Ahojte, moje meno je Michala Šormanová, nachádzame sa v činkárni Čambal na Bikini Fitness Campe a pred sebou mám organizátorku Saskiu Cakoci. Ahoj Saskia. Ahoj Miška. Ahojte. Už niekoľkýkrát organizuješ tento kemp, prečo opäť? Pretože nás to baví, pretože vidíme, že to má zmysel a organizujeme kemp v podstate každú sezónu, snažíme sa to robiť tak, aby to bolo v dostatočnom predstihu pred začiatkom sezóny. To znamená, aby baby, ktoré už idú súťažiť, mali čas na to, aby si natrénovali aj posing, aj ten eye walk, aj tú výzáž. Uh-huh. A baví nás to proste, má to zmysel, je to krásne, je to fakt krásna práca. Uh-huh. Teším sa, že za každým tu vidím veľmi vysokú účasť, že stále máme čo a máte čo ponúkať účastníčkam. Na čo sa zameriavate? Zameriavame sa prakticky hlavne na ten povinný posing, aby dievčatá nerobili chyby, aby ich nemusel pódiový rozhodca neustále upozorňovať, že robí takú a takú chybu. Zameriavame sa aj na to, aby sa dievčatá naučili byť ženskejšie v celom tom prevedení, v tej prezentácii, pretože mnohokrát sa stáva, že baba, ktorá ide do fitka, začne cvičiť, cvičí rôčik, cvičí dva a začne chodiť ako kulturista, alebo sa tak začne správať tak športovejšie. To je fajn, všetko má svoje čaro, ale na to pódium to nepatrí. Tam musí byť baba babou a aj keď dvíha to železo a aj keď maká, tak sa musí prezentovať ako dáma, ako žena, ako krásne nežné stvorenie. Čiže aj o toto sa snažíme a ja netvrdím, že sa to tie baby za 3 dní naučia, ale minimálne dostanú to vodítko. Niekto im povie, že to takto má byť. A potom mnohokrát vidíme naozaj tie krásne mladé ženy na tom pódiu, ako robia to, čo sme im povedali a veľmi nás to teší. Veľmi sa teším účasti aj dievčat z Českej republiky. Plánujete kempy aj v Českej republike? Uvidíme, všetko je vo hviezdach. Akurát včera sme hovorili s Igorom o zimnom kempe. Budeme sa rozhodovať ešte, kde ho budeme organizovať. Nejdem hovoriť takto dopredu, ťažko povedať. Tá Bratislava je práve dobrá spadová oblasť aj pre Čechy, čiže momentálne nevidím nejakú extra potrebu robiť kemp v Čechách, ale uvidíme podľa záujmu, uvidíme, ako sa čo vyvrbí. Nejdem prezradzať, neviem. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne.